Ahojte priatelia, dnes by som vám chcela dať nejaké špeciálne tipy, čo robiť, keď vás prepadne bolesť ucha, s ktorou sa ja stretávam z času na čas a je to vždycky samozrejme nepríjemné a je tam veľmi dôležité, aby ste si hneď pomohli, aby sa tá bolesť nevystupňovala. Niekedy sa nám to stane aj práve na večer alebo v noci, keď už je viac menej všetko zatvorené, všetky lekárne, alebo nefunguje pohotovosť, alebo stane sa nám to cez víkend, kedy nemáme možnosť ísť k lekárovi. Vtedy hľadáme nejakú prvú teda pomoc pri tej bolesti. Tie výrobky z lekárne, teda rôzne ušné teda kvapky, aspoň čo mám ja skúsenosť, tak väčšinou nie nejako moc dobre zaberajú na to, aby vás tej bolesti zbavili. A veľa tých prípadov väčšinou končí tak, že musíte ísť aj tak lekárovi. Dajú sa ešte v lekárni kúpiť nejaké ušné sviece, alebo veľa ľudí si pomáha aj tým, že si zapáli do ucha papier, ak mu ho má kto podržať a tým teplom si aspoň trošku uľaví, ale ja som objavila oveľa teda lepší spôsob, ako si môžete pomôcť pri tej bolesti ucha a dnes by som vám ho chcela teda povedať. Kedysi v minulosti Dr. Max značka vyrábala tento veľmi dobrý ušný sprej Acido, ktorý bol na nejakej octovej báze a veľmi dobre pomáhal. Problém však nastal, keď ho značka Dr. Max vyrábať prestala. Neviem, aký bol dôvod, pre ktorý ho už značka ďalej nevyrába, ale mne vtedy vznikol problém, čo používať miesto tohto výborného spreja, ktorý mi vždycky dokázal pomôcť, či už sa jednalo o bolesť ucha, ktorá bola spôsobená splavárne nejakými baktériami, alebo to bola bolesť spôsobená nejakým prievanom. V týchto prípadoch mi tento sprej, ktorý som si viac menej už len na pamiatku nechala až doteraz, pretože som dúfala, že sa mi ho podarí ešte stále kúpiť, ale už sa kúpiť niekoľko rokov nedá a alternatíva za nejako neexistuje. Ak teda nejako poznáte, napíšte nám do komentárov. Ja som žiadnu nenašla. A ako hovorím, tie kvapky, ktoré predávajú v lekárni, mne väčšinou teda nezaberali. Nenašla som teda žiadnu dobrú alternatívu. Takže som premýšľala, čo by vlastne mohlo zabrať a našla som raz v jednej diskusii na Modrom koníkovi, že malým deťom niekto dáva extrakt z grépových jadier, teda olej, extrakt z grépových jadier, že to veľmi dobre zaberá pri bolesti ucha, a to aj u maličkých detí. Nejaká mamička to tam písala. Ja som tomu moc neverila, lebo hovorím, mňa tie uši bolia dosť často, ale keďže už nič iné sa nedalo vlastne kúpiť na nejaký voľný predaj, tak som to raz vyskúšala a bola som totálne prekvapená, že mi to hneď po prvej noci vlastne zabralo. Preto by som chcela túto vychytávku, teda extrakt tých repových jadier, ďalej aj k vám smerom prezentovať, aby ste využili vlastne grép pri bolesti uši aj vy a týmto si uľavili. Odvtedy ho mám stále doma a brávam ho aj na cesty na dovolenky a odporúčam ho aj svojim priateľom. Tých informácií, že olej z grépových jadierok alebo extrakt z grépových jadierok pomáha proti bolesti ucha, je na našom trhu veľmi málo, nie sú k tomu nejaké propagácie. Lekárne tento výrobok ani moc viac menej nedržia, majú ho len v podstate na objednávku, takže ho ďalej s pacientom neodporúčajú, čo je teda veľká škoda. Vnútri to vyzerá tak, toto je konkrétne značka Salos, kúpite to ale viac menej len cez internet, nekúpite to tak vlastne na počkanie v tej lekárni, preto by som odporúčala, aby ste si ho zabezpečili s predstihom a mali vždy doma. Je tam v podstate takéto kvápatko a ten extrakt je jemne do žlta,
v podstate tento extrakt sa môže zarábať aj do vody, ako nejaká pitná kúra, napríklad pri mykózach alebo nejakých bakteriálnych zapáloch, kde je to tiež ako doplnková liečba, ale my sa bavíme dneska o tom, že si ho naberiete touto pipetou a jednoducho sa nahnete a kvapnete si to do ucha. Má takú jemnú chuť, viac menej jemnú sladkastú chuť, teda je v podstate aj jedlý a to vám zabezpečuje, že v podstate ani tým maličkým deťom neublíži. Takže poriadne si kvapnete do jedného aj druhého ucha, najlepšie cez noc, ale v podstate keď vás v podstate to ucho chytí už cez deň, tak nemusíte samozrejme nejako čakať, ale môžete hneď vlastne si ho aplikovať. Raz sa mi stalo, že som nemala kúpený tento olej, že mi teda došiel a vtedy som už zo zúfalstva si bola kúpiť v obchode grep, ktorý som si ten mesiačik narezala, vytlačila som si šťavu a aplikovala som si do ucha túto grepovú šťavu, kde môžem povedať, že ten účinok bol rovnaký. Možno bol trochu menej silný, nebol taký silný ako priamo ten extrakt, ale ako nejaká prvá pomoc, keď nemáte doma kúpený vlastne tento extrakt alebo v tej olejovej forme profesionálnej, tak je to lepšie, ako sa hovorí, že ako nič. Takže opäť by som odporúčala vlastne teda tento grep si kúpiť a v krajnom prípade použiť šťavu aj z tohto grepu. Chcela by som ešte k tomu povedať zo pár vecí. Tento olej, extrakt grepových jadier cez to uško vám prejde v podstate až do hrdla, kde vám dokáže vlastne pomôcť aj s bolesťou hrdla, kde vlastne lieči aj túto bolesť hrdla. Je vlastne založený na tom, že obsahuje prirodzene veľký obsah vitamínu C, ktorý potom pôsobí na tie sliznice viac menej hojivo, ale aj protibakteriálne. Takže za mňa je to akože vychytávka totálna, ktorú každý by mal mať proste v svojej lekárničke domácej, stále dostupnú a bravať si ho aj na cesty, kde veľmi často pri presunoch autom alebo lietadlom dokážeme vlastne chytiť prievan z ucha. Ďalšia vec, ktorú môžete k tomuto kombinovať, je teplo. A to teda je fajn mať takýto malý termofórik, do ktorého si iba z kanvice vlastne takto napustíte, tu sa to dá odšrobovať. Tento termofor stojí asi 1 euro v obchodoch typu Pepko ho kúpite, alebo teda aj ako mini termofor. Tu sa dá horúca voda z kanvice, zašrobuje sa to a priloží sa to na ucho. Určite to prikladanie tepla má veľký význam pri liečbe práve bolesti ucha, lebo teplo samé o sebe ničí baktérie, ktoré tam máte a prehrieva celú tú oblasť, ale je to hlavne založené na ničení tých baktérií, nahrievaní toho miesta, takže takýto termofor je tiež fajn mať určite doma. Ak ho nemáte, potom si môžete pomôcť obyčajnou teda žehličkou, kde si vlastne priložíte žehličkou, si ožehlíte utierku a túto teplú utierku si prikladáte vlastne na oblasť teda ucha a nejakú dobu vlastne si to ucho cieľene nahrievate. Chcela by som ešte povedať k tej téme, aby ste využívali aj tabletky, ktoré sú proti zápalu, či už teda ibuprofen, ibalgin, nalgezin. Nalgezin má až 12-hodinový účinok, ale chcem povedať takú vec, lebo veľa ľudí je proti užívaniu tabletiek, pokiaľ to teda nie je úplne že nevyhnutné a veľa ľudí sa spolieha len, že si niečo kvapne do toho ucha.
Podľa mňa je to chyba, lebo tabletky dokážu teda pôsobiť jednak protizápalovo, čím vám určite pomáhajú pri liečbe bolesti ucha, ale druhá vec je, že vy keď si dáte tabletku proti bolesti na tú noc teda, tak vám umožní teda potlačiť tú bolesť a lepšie sa vyspať, čo je podľa mňa určite dôležité, keď vás niečo bolí, aby ste sa lepšie alebo teda dobre vyspali. Takže samozrejme, ja nie som zástancom nie som zastancom užívania liekov, ale jednoducho, keď si to situácia vyžaduje, že sa nemáte dobre, tak myslím si, že je určite dôležité vlastne využiť aj tie protizápalové lieky ako jednorazovú pomoc. Mám tu ešte nejaké mastičky. A tiež by som chcela vlastne teda dať do pozornosti, že oblasť ucha zvonku si môžete tiež takýmito masťami vlastne ponatierať. A tieto vám vlastne pomôžu taktiež vyliečiť ten zápal, keď si to vhodne vlastne na tú noc natriete. No a na záver vlastne toto je asi všetko, čo by som chcela povedať. Možno ešte spomeniem, že tých výrobkov s tým grepom, s tým extraktom z grepu je viacero. Ja používam, odporúčam olej z grepových jadierok, aj keď sa dajú nájsť rôzne v podstate šťavy a podobne. Sú to také alternatívy, ktoré keď už teda nič iné nezoženiete, je to lepšie ako nič, ale najlepšie sú tieto originálne výrobky, ktoré obsahujú ten extrakt z tých grepových jadierok. A ešte som chcela povedať tu teda jednu vec, že neviem prečo, ale u nás vlastne na Slovensku, kde teda mávame aj zimné obdobie, je veľa ľudí, ktorí nenosí čapicu, keď to zimné obdobie teda nastane. A to je podľa mňa veľká škoda. Myslím si, že nosiť čapicu alebo čelenku cez tie uši nie je žiadna hanba a hlavne keď máme teda problémy s tým, že nám dokáže nafúkať vlastne na ucho alebo krčnú chrbticu, kde nás potom napríklad sekne v krku, ale jednoducho stretávam sa s tým, že veľa ľudí sa aj sťažuje, že napríklad ho bolí ucho, sťažuje sa a zároveň nechce nič preto urobiť, aby tu bolesť nemal a nosiť teda tú čelenku, tú čapicu, čo je pre mňa úplne nepochopiteľné. Ja teda nosím čelenku a čapicu už teda hneď, keď sa tie teploty znížia, alebo inak by som ten prievan a tú bolesť ucha musela riešiť naozaj často. Takže chcem vyzvať aj vás, aby ste sa nehambili nosiť teda čapicu alebo teda čelenku a nejakú peknú si kúpili. Tú čelenku na to ucho v podstate môžete využiť aj počas noci, ak teda máte bolesť toho ucha a spať v tej čelenke alebo v tej čapici, aby sa tam opäť vytvorilo teplo, ktoré v podstate zničí tie baktérie. Takže to je asi všetko, čo som chcela povedať. Ak má ešte pre nás niekto nejaký tip alebo chce nám niečo napísať o skúsenostiach s týmto grepovým olejom, môžete vlastne nám to napísať do komentára. No a samozrejmá vec je, že pokiaľ ste alergickí na citrusy, tak vtedy samozrejme musíte si vyskúšať najskôr na nejakej pokožke, či vám tento vlastne extrakt nebude robiť v podstate potom zle. Takže je to treba lepšie vlastne dopredu vyskúšať. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie môjho videa. Ak si myslíte, že jeho obsah môže byť dôležitý aj pre iných ľudí, tak by som bola rada, keby ste toto video zdieľali alebo aspoň medzi priateľmi šírili myšlienku využitia
extraktu z grepu pri liečbe vlastne bolesti ucha a budem rada, ak sa tejto bolesti teda hneď po prvej noci zbavíte a bude vám lepšie. Ďakujem.